Takže robíme tu pod cesnak. Mali sme ešte patálie s hydraulikou, lebo nám nezdvíhala, ale opravili sme to tak, že sme hýbali s tou pákou, jak sa nastavuje polohová, zmiešaná, silová, tak sme ju párkrát prehýbali, dali sme do polohovej, potom do silovej a už to funguje. Ale inak nereagovala na nič, takže kebyže niekomu nereaguje hydraulika, tam môžete aj tak skúsiť. Rotávátor nie je pustený úplne do zeme, lebo robíme pod cesnak, takže ešte rotávátor by išiel určite dole, aj keď pritiahneme tretí bod. Tých 20-25 čísiel by išiel podľa mňa. Aj tak v cca chodíme, lebo však robíme do toho jarky a to ide okolo tých 20 čísiel, 15, takže ide dobre. A inak funguje dobre tento rotávátor, môžete vidieť. Takže robota s ním je určite dobrá a je to od Viraxu, takže kto by ho chcel, tak si ho kúpte. Už ten rotávátor prežil všetko, takže tak.